Zaseknutý vo výťahu, freestyle s egom alebo hra na fujaru. Toto všetko a viac sa stalo na Speedovom streame na Slovensku. iShow Speed oznámil druhú časť svojho európskeho turné a jedno z miest, ktoré plánoval navštíviť, bolo Slovensko. A 18. júla 2025 Speed zapol svoj IRL stream na Slovensku. And we are here in Slovakia. Čo sa mi vždy páči na tých streamoch je, že si vždy dá futbalový dres krajiny, ktorú momentálne navštevuje, a nebudem klamať, ten slovenský dres vyzerá dobre. Prvá vec, ktorú sa Speed opýtal chatu, je, že ako sa pozdravíš po slovensky. A samozrejme klasické Slovensko nikdy nesklame, ale našťastie to hneď trafil. Everybody just spell one word in Slovakian that I can say when I get out, bro. Just give me one word real quick. Give me one word. Ahoy. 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 Chat, am I saying it right? Takže potom, čo vystúpil a stretol svojich prvých fanúšikov, sa pozdravil. Ahoy. Oh, I said it right. Oh, see? I said it right. Hold on, chose another word. Fico. Fico. Prvé slovo ahoj, druhé slovo Fico. Najlepší stream, prisahám. Dovidenia. Oh, chat, what is y'all talking? Okay, ahoy, oh, come on, ahoy, ahoy. Takže Speed si spravil prvé fotky so Slovákmi a rozdal prvé podpisy, ale netrvalo to ani 5 minút a už sa okolo neho začal formovať dav. Ah, shit. See, look, calm down. It's 5 minutes. 5 minutes, y'all. It's been 5 minutes. It's been 5 minutes. Ahoy. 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 5 minutes in, and I'm getting Slovakian snacks, chat. Hneď na tomu fanúšik dal pár snackov a Speed ochutnal našu slovenskú horálku. Hey, like a wafer. Okay. Okay. More? I got snacks. Ale takisto hneď nejaký typujem kryptoskemery chceli, aby Speed vypromoval ich kryptoprojekt tým, že ukáže nejaký gang sign. If you show to the camera, this my friend will give me like 500 euro. Bro, I don't know what that mean, bro. I don't know what that mean. It's Crypto Cartel company. Crypto Cartel. We're not doing none of that. Crypto? We're not promoting no other Crypto Cartel. Trying to make me promote He trying to make me promote his Bitcoin? Našťastie Speed sa už poučil zo svojich chyb v minulosti, kedy vypromoval kryptoprojekt, ktorý bol typický podvod, ktorom ľudia prišli o peniaze. DAO sa rýchlo zväčšoval a chalani utekali za Speedom pre fotky a podpisy. Ťažko sa mu chodilo po úzkych chodníkoch a Speed chcel povedať ľuďom, nech sa ukľunia. A tento mladý chalan, absolútna legenda, ho naučil, ako povedať ukľuni sa. What? Like you say like Ukludnica? Ukludnica. Ukludin. Chill out is like ukludnica. Ukludnica. Yes. Ukludnica. Ukludnica. Can I get photo? Yeah. Thank you so much. Ukludnica. Thank you. Ukludnica. Takto sa to robí. Veľký shoutout tejto legende, berte si z neho príklad. Speed, keď robí tieto streamy, tak má naplánovaný program, že kam pôjde. Takže ktorú prvú lokáciu z nášho krásneho Slovenska si tento legendárny streamer vybral? Presne tak. Nič iné ako legendárny stožiar Andreja Danka. Tento stožiar je tak silný, že spôsoboval lagy počas Speedovej návštevy slovenského parlamentu. Parlament. Ale ešte predtým môj boj Denis Kučera dal na Speeda klasický Grove Street drive-by. What the fuck? Mal jedno šťastie, že to nebol Gogo. Takže potom, čo Speed prežil tento atentát, zabudol, ako sa povie, ukľuni sa. Kurula. Chat, what was the word? Kulusa. Speed sa dostal na Bratislavský hrad, kde bol privítaný slovenskou klasikou chlebom a soľou. Hey, welcome to Slovakia. It's traditional way we welcome guests. What? I just dip it in the salt? Yeah, we get spread and salt. Try. I'll taste. Ooh. Ooh, that's salty. Salty, Yeah, it's salty. It's Ooh. quite salty. That's good. Salt. I put too much salt on it. Mimochodom, môžeme prosím dať zákaz sociálnych sietí pre ľudí mladších ako 18 rokov? Čajka si myslí, že je v TikTok edite. Speed si takisto vyskúšal, ako sa hrá na fujare. I never seen the instrument like that. You wanna try? How you do it? Wait, how do I do it again? More space, guys. Okay. Potlesk! Yeah! Oh yeah! No a
a potom to Speed vyskúšal našu kofolu. Slovakian Coca-Cola. Go for it. Scarface, can you get everybody step back a little bit, please? Everybody step back. Let's get some space. 1 to 10, 1 to 10. Come on. It's good, yeah? It's actually very good. It's good. This is very good. 1 to 10, 1 to 10. 9. I give it 9 out of 10. That's a good. Samozrejme, že toto okamžite rozhadalo naše dva národy, že odkiaľ kofola pochádza. Slováci, že je naša, Češi, že je to ich. Jeden rýchly Google search a vie, že kofola vznikla v Československu v 59. Takže je to náš spoločný výtvor, len mizerní ľudia sa radi hadajú. Ale úprimne je to vina Speedového guida, chalana v drese číslo 11, pretože povedal Energy? Is it energy drink? a k tomuto chalanovi sa ešte vrátime. Speed ešte mal vidieť naše klasické ľudové tance, lenže Dankov stožiar bol moc silný a stream začal lagovať a kvalita padala, takže sa rozhodli ísť do druhej lokácie. Už teraz tam bol moc veľký chaos, dav bol obrovský a znova sa to zmenilo na zombie apokalypsu. Behanie za autom a trieskanie po oknách. Ak ste niekedy hrali Call of Duty Black Ops 2, tak viete, že tá hra sa odohráva v roku 2025. Zombie mapa Transit má autobus, ktorým sa pohybuješ po mape. Black Ops 2 predpovedala rok 2025 perfektne. Normálne Speed hraje Transit v reálnom živote, ako porovnaj si tieto dva zábery, je to doslova to isté. Speedová ďalšia destinácia bola bratislavská reštaurácia, ale chcel sa ešte prejsť po námestí. A nemôžeš ísť do Bratislavy bez toho, aby si navštívil legendárnu obchodnú ulicu. Ulicu, na ktorej ťa môže postreliť policajt, pretože netrafí pachateľa, ktorý stojí 5 metrov pred ním, ale teba čosi 30 metrov vzadu. A keď ťa nedostane policajt, tak ťa v noci len tak niekto dobodá. Čiže Speed sa dostal na obchodnú v Bratislave a prvá vec, čo spravil, je, že si išiel zahrať jeden rýchly Gates of Olympus IRL. Ale nie, na obchodnej ho prepadla umelá inteligencia. I'm AI. You see AI. You an AI? Yeah, I'm AI. You want to play? Yeah, let's play. Here. Come on. One more. 7. One more. You win the money. Let's go! No. Hey man, what the fuck? Akože chápeš, akože dostal banán, akože je čierny a opice sú. Kamo, jeb na to. What is this? This hockey club in Slovakia. Hockey Chelsea. Oh, hockey. Oh. What the fuck? What up? What the fuck? Speed! Potom, čo Speed dostal náš slovenský hokejový dres, dav bol extrémne obrovský, tak išiel do bratislavskej reštaurácie. Ahoy, everybody! I have a speech to give to everybody in here. Are y'all ready? Okay. Give me 1 second. Yep, I don't know why the fuck I did that. I don't have no speech to say. Najprv ako predjedlo dostal chlieb a rôzne syry ako parenica alebo korbače, tak mu priniesli 3 tradičné jedlá. Brinzové halušky so slaninou, What is this? strapačky s kapustou, This is good. This is good. Yo, Slovakian food different though. Hold on. Okay. a brinzové pyrohy s kyslou smotanou. That's good. A ako dezert, karamelový veterník. That's good. That's good. Speedovi slovenské jedlo chutilo a bol čas odísť, a keďže pred reštauráciou bol obrovský dav ľudí, tak im poradili ísť cez zadný vchod. Takže nastúpili do výťahu, v ktorom sa podľa mňa ešte vozil Stalin, ale nastal problém. Keďže Speedov guide bol dosť netrpezlivý, tak chcel otvoriť dvere skôr, než sa výťah zastavil, a zasekli sa. Po pár minútach chalani začali panikáriť. Oh no, what is you doing? No, I know what they're doing. Wait, let it reset. Oh hell no, bro. Wait. We stuck in a fucking elevator. So we get lower and the doors open. I hear that? Kľud! What? Alright, Dobre, ready? kľud! Ready? Zavolám Ivanovi, dobre? I'm stuck on the fucking in Slovakia. Hýbte sa! We need to like move. Oh, stop! Just the front, my front. Why y'all jumping? Got to. You got to. No, we Máme skakať can't. alebo nie? Bring it low. No. 1, 2. No, pane, ja neviem, čo sa stalo, sa zasekli. I can't believe this shit. I can't believe we dead ass stuck in an elevator in Slovakia right now. Áno, This shit is actually great. Guys, I need to fix it. Just give me Fix it then. Go fix it then.
No one's bothering you. Bro. Wait, I'll get Scott. Bro, see my chest saying RIP now, bro. I'm scared. I don't like to be claustrophobic like this, bro. Like I watch movies. Just a moment, my friend. I didn't hear nothing. Calm down, sorry. okay? Just calm down. See, chat, he make. Don't shout. Don't shout at people. Chat, she's look. I want to fix Don't be shouting at people. Yeah. See, bro, he making me anxiety worthy, bro. Vo výťahu začínalo byť teplo a začalo sa im ťažšie dýchať. I think I'm going out of oxygen. We gonna run out of oxygen, bro. Takže Speed sa rozhodol zavolať 112. Chat, what is Slovakian police number? 112? Here, hello? You have reached emergency number 112. Hello? Excuse me, yes, I am currently... This is emergency line. We want to help. Yes, I am currently stuck in an elevator. Where we at? You are in a... Chaos ale nastal, keď sa snažili komunikovať. Speedov guide začal miešať jazyky. Na operátorku začal rozprávať po anglicky a na Speeda po slovensky. Excuse me. He can't breathe. Je tam niekto, kto má ťažko dýchanie. You have bad, like, breathing. I am getting hot. It is getting overheated and hot in here. Keď operátorka sa spýtala, či niekto vo výťahu má zdravotné problémy, tak to nevedel preložiť a Speed si myslel, že sa ho pýta, že či má zdravotné poistenie. Moment, je tam niekto, kto má nejaké zdravotné problémy? Viete sa You opýtať? have health in something? What? You have health insurance? Yes. Yeah, ma. Yes, I have health You can insurance. breathe here. You can breathe here. A tu sa zastavíme. Musíme sa porozprávať o tomto chalanovi predtým, než poriešime celý ten výťah. Speed, keď ide do nejakej krajiny, tak si zabezpečí nejakého sprievodcu, takzvaného guida. Je to človek, ktorý ho sprevádza počas streamu a vysvetľuje mu kultúru a odpoveda na otázky. Napríklad v jeho streame, kde bol v Beijingu v zakázanom meste, tak mal sprievodkyňu, ktorá mu vysvetlila všetko. Speed bol s ňou natoľko spokojný, že jej dal tringelt v hodnote $1000 amerických dolárov. Speedov slovenský guide je Som Kube. Speed si ho určite vybral, pretože podľa jeho popisu na jeho Instagrame je to content špecialista a social media manager pre slovenský futbal a hokej. A všetci vieme, že Speed miluje futbal. Kubo mi prišiel divný už zo začiatku streamu. Napríklad keď Speed ochutnával kofolu, tak sa mu snažil vsunúť, nech povie hodnotenie. 9. Kofola není česká, to je slovenská, more. A keď boli v aute a presúvali sa z Bratislavského hradu do bratislavskej reštaurácie, tak celá tá jazda bola divná. V tých 20 minútach na rade sa ho spýtal, že no čo povieš na Slovensko. You like it here? View? Dunaj? River? Bro, it's been 20 minutes, bro. Alebo ho znova učí povedať ahoj. And ahoy. What is ahoy? Ahoy. What is ahoy? Ahoy is hi. Okay. Hi. Potom ho učil zvyšok ako napríklad ako sa máš a to bolo v pohode. And how about you is like ako sa máš. Okay. Ako sa máš. Try. Ako so much. Good. Good man. And what are you doing? Like čo robíš? Chorta bitch. Čo robíš? Chorta bitch. Okay, good. Chorta bitch. Ale celý tento klip bol divný, pozeraj sa na toto. My voice is bad. My voice is bad. I don't know why. You alright? I need to bark. Can you help me with this? Bark. Please help. Chat, what the hell is wrong with him? Povedz mu, že ide jesť brinzové halušky. Nie, nehovorme mu. Na čo mu budeme hovoriť? Povedz mu, že bude teraz halušky jesť. A ešte mu to nehovoríme teraz. Alebo keď už bol v tej bratislavskej reštaurácii a bol pri tom hlinenom Betléme a pýtal sa, Chat, what's the history behind him? tak trebalo dojsť za ním a povedať mu, že Speed, toto je jedinečný, ručne vyrábaný slovenský Betlém, že bol vyrobený z 1500 kg hliny a že toto dielo trvalo postaviť 7 rokov. Ale namiesto toho mu Kubo povedal, že mu znova vysvetlí kofolu. Kofola. Kamo už ju pil, doslova z neho robí šimpanze, že kamo, opakuj po mne. Kofola. Toto není hejt na Kuba, ale toto je jednoducho kritika, že ako guide sa mohol lepšie pripraviť. Napríklad keď mu donesli jedlo, tak mu mohol vysvetliť, čo ide jesť, nielen, že ako sa to jedlo volá. Takže sme vo výťahu a úprimne, keď sa pozriem na Kuba, tak mi príde, že on si niečo dal pred streamom. Ja neverím, že mu nesneží z nosa, ale mám jednu konšpiračnú teóriu a to je to, že Kubo není Slovak, ale je to maďarský špion.
Keďže vo výťahu začínalo byť fakt teplo, tak sa rozhodli rozbiť okno. Which one? Which one? Wait. Wait, his head right here. His head. Wait. Bro, come on. Everybody turn around. All right, break it. Everybody turn around. Break it. Turn around. Turn around. Break it. Oh, shit. Keep going. Keep doing it. I have in my hand. Keep doing it. Yeah, good. Good stuff. All right, we good. Okay, we good. Okay, ahoy! A nakoniec prišiel servisný technik Michal a vyslobodil celú skupinu. Alright, there we go. Oh my God! We did it! Yes. There you go. See, the engineer came. We did it! Yes. Oh shit! Who fixed it? It was you? Hey, buddy, you just saved my fucking life and saved other 5 people's lives. Thank you so much. Okay. Bye. What's your name? Michael. W Michael in the chat, bro. Speed nasadol do auta a išiel do ďalšej lokácie, tak ho stihol zastaviť Jakub Prok. Speed je naozaj náročný na sledovanie a dokumentovanie a točenie reportáže a to je u nás novinárov. Vyžaduje inovatívne prístup. Teraz ho vidíme, aj celý dáv vlastne prenasleduje Speeda a vieme, kde je. Stream snajpovanie, na TV Joj, stream snajpovanie v akcii ukazujú praktické. Kámo, zombies. Zombies. Aj my tu svoju ukázať a Tranzit. nechtiac zapojiť sa do jeho trochu šialenej jazdy mestom. Chat, is that the news? I just got stuck in the elevator in Slovakia, but I'm still alive. How do you feel about Slovakia? We turning up. Ahoy! Jakub Prok. Ahoj, OK, Fico. Ďalšia zastávka bolo bratislavské UFO a potom, čo Speed vošiel do výťahu, tak ostala na streame čierna obrazovka. Čo ste si mysleli, že signál vyhrá nad UFOm? Absolútny pík socialistickej architektúry, ktorý nám tu zanechali naši súdruhovia. Keby Starlink od Ilona Muska preletel nad bratislavským UFOm, tak by skratoval a padol. Zatiaľ je to 2-0 pre komunistické výťahy. Chalani si ale pomýlili schedule a mali prísť neskôr na program, čiže odišli z UFA, ale keď Speed kračal k autu, niekto po ňom niečo hodil a zasialo to jeho rameno. Ah, shit! Who the fuck do that? Who the fuck do that, bro? Who the fuck do that? You must fucking piss me off, bro. Who fucking do that? Who just fucking do that? Na ceste do ďalšej lokácie dal na neho pull-up taxikár Milan. Yo, you mind if I get a taxi ride? Okay, here I come, bro. Let's go. Yeah, just go. Takže Speed si presadol do Škody Fabie a spolu išli do ďalšej lokácie. Takže Speed prišiel na zlaté piesky na wakeboard, ale moc mu to nešlo. Yeah, keep it straight. Yeah, oh. Počas toho, ako sa učil na wakeboarde, tak dostal 100-eurový superchat od record labelu Fuck'em, aby došiel na Smrečiansku 29 nahrať track. Keďže Speed má programy na pevný schedule, tak samozrejme, že neprišiel a plus príde do tvojej krajiny najslavnejší streamer na svete, ktorý keď vydá tracky, tak majú miliónové zhliadnutia a ty si taký, že kamo, za 100 € poďku nám nahrať track. Speed nedávno podpísal streamerskú zmluvu s Twitchom. Každá krajina, do ktorej ide, mu platí minimálne 30 000 € za návštevu. Ty chceš, aby on prišiel ku tebe a nahral ti track. Kamo, to keby spravil, tak to je normálne, že krádež v priamom prenose. A keďže sa nemohol dostaviť na Smrečiansku 29, tak Smrečianska 29 prišla za ním. Can you say Dobre Reno? Dobre Reno, what's that? Yes, that means good morning. Oh, Dobre Reno. Yes, Dobre Reno. Okay, I will use it as a chorus if I can. Áno, presne tak. Typek, ktorý nám všetkým dlží kofolu od roku 2012, došiel za Speedom a dali si freestyle battle. Yes, you want. So, taká najmazená pozerajú na naozaj oveľa viac ako pozerá, to ma vyzerá, že na to počal dozadu pár masiach telenovela, hlavne tam ty si ten obrazák, ktorý pozerám teraz noci, ráno, večera spolu, pozíciou, celú tú dobu, dedíš s ženou sú v rytme barohou. Something like that. OK, ja počúvam všetko. Fakt, keby pozrieš môj Spotify, nájdeš tam všetky žánre. Ale viete mi niekto vysvetliť, že prečo každý jeden slovenský rapper si myslí, že keď rýchlo rapuje, tak je to dobré? Ja mám pocit, že odkedy Eminem dropol Rap Goda v roku 2013, tak celá slovenská scéna switchla na tento mod, že rýchlo rozprávam, rovná sa dobrý rap. A tam všetci ostali. Žiadny flow, proste nič. Aj Matej Remenec ti lepšie zarepuje. Dobre, dobrý deň, stále som ten istý človek a nemením zmeniť celú hudbu, zmeniť celú tvorbu. It's your turn. Freestyle. Oh, Yeah, just freestyle. look, chat, we in Slovakia, we turning the fuck up. I'm up on this beat and I'm turning on this slut. Hit it like a sub, nigga, you know what I mean. If I hit that girl, then she smell like fucking macaroni.
Slovakia like, man, what's up? I got your girl and she sucking on my left nut. Oh, if yeah. I hit her, then I tell her, man, what's up? Hip hop on this beat, my nigga, like, what's up? You're right. What the hell is this old ass beat? Is it 1993? Yeah. It is 2020, motherfucking 5. So put on some shit that I can motherfucking vibe. Yeah, it's a new school boom bap. Kámo, Speed ti zdisuje beat, že z 93. a ty, že nie, to je New School Boom Bap, toto je novinka. Ja som nevedel, že naša rapová scéna je až tak piči. New school boom bap from Slovakia. Yo, come to Slovakia, welcome to Slovakia, land of the party and peace, where everybody lives their dream of being free. Typek hypuje Slovensko, aj keby to bolo Vice City. Miesto, kde každý žije svoje sny, preto všetci, čo sú aspoň trošku šikovní, odchádzajú do zahraničia, lebo tu nechcú živoriť a otročiť. Potom samozrejme Ego poďakoval Speedovi a odišiel. Kamo, zviditeľnil som sa, díky čau. Chlapi, takto sa to nerobí. Keď chceš niekomu vstúpiť do života alebo nájsť nejakú príležitosť, tak vstúpiš tým, že mu dáš hodnotu. Napríklad keď Speed bol v tej bratislavskej reštaurácii, tak došli chalani za ním a dali mu foam runnery zadarmo. Oh, thank you. Alebo chalan na tablete ručne pomocou dot artu nakreslil Speeda. Rozumieš, že neprišli za ním jak všetci ostatní, že takto z rukou, že daj, lebo chcem. Ale oni mu najprv dali niečo. A Ego prišiel, že kámo, chcem byť na Speedovom streame. Díky, čau. Múka, strašná. Aspoň tú kofolu si mu mal doniesť, keď už nič. Tu už fakt chýbal iba Patrik Vrbovský. Speed sa nakoniec vrátil na bratislavské UFO a dal si kolečko z vonkajšej strany. Toto trvalo asi tak pol hodinu. Keď vošiel dovnútra, tak ho čakalo ešte jedno prekvapenie a úprimne mňa odkrinžovalo, ale názor si spravte sami. Yo, we got a surprise. I put the gas in the truck. What the fuck? Jo, ak si nezadaný mladý chalan, tak toto je jediné, z čoho si môžeš vyberať. Toto sú priemerné slovenské mladé ženy, stredoškolačky. Ich hobby je scrollovať celý deň TikTok, takže veľa šťastia, chlapi. No zo začiatku som si myslel, že si tie baby fakt pripravili nejakú choreografiu na jeho song. Fakt tých prvých pár sekúnd to vyzeralo tak, potom každá začala niečo iné. A najviac ma odjebalo toto. I like y'all dancing. Y'all are dance group? Yes. Oh, I knew it. Hej, tanečná skupina IZ, koho jebávaš? Keď tieto čajky sú tanečná skupina, tak ja som vojnový veterán, lebo v niekoľkých Call of Duty mám Master Prestige. IZ, zmizni mi z očí. No a potom to Speed odišiel, sadol do auta a klasicky ukázal zelené jablko a stream skončil. Ako za mňa nebol to úplne hrozný stream, ale myslím si, že sú určite lepšie miesta, na ktoré mohol ísť. Celkovo Bratislava je taká divná, že ju máš rozkuskovanú na niekoľko malých zaujímavých častí a medzi tým sú iba cesty. Ale myslím si, že by bol dosť zaujímavý stream, keby išiel napríklad do Banskej Štiavnice alebo do Popradu pozrieť Tatry. Ale nebojte sa, všetko som vybavil. Napísal som Come to Košice, stream with Astatoro. Preboha. Nemá za čo, Dominik, som ti vybavil všetko. Slovakia stream part 2 s Astatorom v Košiciach. Toko jedine, čo sa mi na tom streame nepačilo, bolo, že niekto hodil po ňom niečo tvrdé a že dospelí muži naháňajú 20-ročného chalana. Ja pochopím ešte deti, ale videl si tam doslova dospelých chlapov. Fakt, ja som nevedel, že úrad práce rozdáva takéto sidequesty. Ale hej, ak sa niekedy rozhodne vrátiť na Slovensko, tak len treba mať guida, ktorý je lepšie pripravený. Reálne horšie ako jeho stream v Norsku, kde mu doslova vytrhali vlasy, to nemôže byť. A ak chceš vedieť presne, čo sa stalo v Norsku, tak klikni na video na obrazovkách.